Ak sa tu nájde nejaký dobrovoľník, ktorý by pomohol čistiť tribúnu, budeme veľmi radi. Poverenie, ja len počkám, že Karova. Takže vy ste prišli z Kolárova, ako sa vám plávalo tu na akú váhu? Dobre sa pláva, teraz už sa hovorí, že je to ľadová voda pod 5 stupňov. My ako Kolárov sme začali pred 10 rokmi. Je nás okolo 12. Schádzame sa pravidelne, dvakrát týždenne. My sme tu z rôznych športov, máme tu Klarčiho, ten bývalý boxer, ja som bývalý zápasník. Sú podnikatelia, sú z rôznej profesie a baví nás tento šport a môžem radiť každému. Aj vy vyskúšajte to. V čom spočívajú také benefity otužovania? Také nejaké benefity, výhody otužovania? Tak máme tu jednu pani, teraz nie s nami. Ona hovorí, že preto začala, lebo pravidelne každý rok bola chorá, mala brímu a každý rok sa u nej to opakovalo. Keď to začala, odtedy už to prestalo, už nemá žiadnu chorobu, nič. Takže to je úplne zdravie. Skrátka, môžem každému radiť, že to je dobrý šport. Výborná, trojstupňová, studená, príjemná, tak zatiaľ. Zdá sa taká dosť nízka hladina. Hladina je nízka, hej. Podľa SHMu má 130 momentálne tu šali. Takže ideálne, ako bez prúde je momentálne, takže nečiste po prúde sa lepšie pláve. Troška sa ťažko už artikuluje, ale je to zimou, takže časovo sme boli 15 minút dneska vo vode. O tom klube Otužilcov Šaly, o tej tradícii, kedy to vzniklo a ako fungujete? Tu v Šali tu sme začali traja, bolo to v roku 2006. Tu sme začínali traja, dneska nás je 7 takých aktívnych. Máme pravidelné tréningy každú nedeľu o 2:00 a individuálne potom cez týždeň, 2-3 krát do týždňa ešte. Takže je to stále vlastne sa stretávame tu na tejto šalianskej pláži. Čo je vlastne takou hlavnou motiváciou? Je to zdravie alebo niečo iné? A je to zdravie, začali sme to bol skôr ten adrenalín, vyskúšať niečo nového, potom nás to chytilo a má to aj tie zdraví prospešné účinky, alebo jak by som to nazval.